Milí moji pacienti, viete, aké sú najčastejšie chyby pri užívaní antibiotík? Poprvé, vynechanie dávky. Treba dávať pozor, ako sa majú antibiotika užívať. Ak sa má užívať 2-krát denne, každých 12 hodín, 3-krát denne, 8 hodín, 1-krát denne, zvoliť si dávkovanie ráno alebo večer. Každé vynechanie dávky môže narušiť liečbu. Po druhé, nedoužívanie celého balenia antibiotík, opäť veľká chyba, pretože často sa stáva, že už sa cítime lepšie, tak antibiotika nedoužívame, ale baktérie môžu ešte pretrvávať v tele a choroba sa môže vrátiť. Po tretie, mám nejaké antibiotika od suseda alebo mi zostalo z minula, tak si ich nasadím. Opäť nesprávne, pretože antibiotika sú zvolané cielene podľa daného ochorenia a nesprávne užívanie antibiotik tiež môže poškodiť. A po štvrté je to miešanie antibiotík spolu s alkoholom, mliekom alebo citrusovými plodmi. Treba dodržiavať pravidlá, to znamená naštudovať si podľa príbalového letáku, čo sa môže a nemôže spolu s antibiotikami užívať. Takže milí moji pacienti, ak máte na predpísané antibiotiká, tak užívajte ich podľa pokynov lekára, pretože liečba antibiotikami patrí do rúk lekára. Prajem krásny deň.